Môže. Ahojte všetci, moje meno je Pavlo, tak ako bolo povedané, zdravím vás aj ja. A na dnešnom stretnutí by sme si mali niečo povedať o tom, ako vôbec s tým SketchUpom začať. Neviem, kde sa nachádzate, ako z hľadiska toho, že akí ste užívateľia, ale veľmi dôležité je na začiatok, hneď to mám tu ako prvé, že paradox začiatočníka. SketchUp ja považujem a všeobecne je považovaný za veľmi jednoduchý software na naučenie, ale to je práve ten paradox, že tým, že je tak jednoduchý, veľmi veľa ľudí podcení to správne naučenie. A keď sa už naučia zle, už veľmi ťažko napravať tie chyby, ktoré sa počas toho učenia, samoučenia, prípadne nejakej pokusov, omylov človeku dostanú pod kožu a už potom veľmi ťažko sa ich zbavuje. Takže SketchUp je naozaj za mňa jednoduchý, ale netreba podceniť tú prípravu, alebo teda to správne naučenie sa toho SketchUpu práve kvôli tomu. Máme aj tento webinár, ako aj nájdete na stránkach sketchup.sk, SketchUp Academy, čo asi mám Maťka porozpráva viac potom. Dobre, my si prejdeme tie základy. Neviem, keď ma počujete zle alebo príliš silno, kľudne mi dajte vedieť, lebo ja nepočujem sám seba, takže neviem zhodnotiť, či som slabo alebo veľmi počuť, neviem. Dobre, budeme pokračovať. Čo je dôležité si uvedomiť o SketchUpe, ešte než začneme vôbec. Ja budem vychádzať z takých dlhoročných skúseností s tým, keď učím niekoho SketchUp, ľudia väčšinou ma oslovia už potom, ako ten SketchUp vyskúšali, robili a tak ďalej. A čo sú také najčastejšie chyby? Je dôležité uvedomiť si, že SketchUp ako software patrí medzi face modelery, alebo teda plošné modelery, nie hmotové modelery. Nemodelujete hmotu, každá hmota je vytváraná pomocou plôch. Čiže ja keď si zoberiem kocku alebo kváder, tak toto nie je hmota, ale je to plocha a tak ďalej. Hej. Tie plochy mi vedia uzavrieť niečo, čo je ale duté a tam vnútri nemám nič. Hej. Je to fuga. Takže pomocou všetko v SketchUpe, každá jedna geometria, absolútne všetko je robené pomocou čiar a pomocou plôch. Čiže najzákladnejší element váš stavebný pre hocaký projekt, hocaký prvok je čiara a plochy. Čiary, ktoré mi uzatvoria vymedzia nejaký priestor, sa dokážu zavrieť v ploche, či už je to štvorčiara, päťčiara a tak ďalej. Hej, že môže to byť aj trojuholník. Ako náhle som dorobil tú tretiu čiaru, hneď mi zavrel a je to plocha. Hej. Takže vymedzujem 3 čiarami a to, čo mi uzatvárajú, je plocha. Takto to funguje v SketchUpe. S tým súvisí veľmi častý problém. Toto je moja izba, tu chcem nejaký stôl, teraz tento stôl ale nechcem takto, začnem ho mazať, že toto ja nechcem. A veľmi často ľudia reagujú presne tak ako teraz, hej, že no ale to má byť stôl, ale ja tu nemám dieru a podlaha tam je. Že prečo mi tu urobil dieru? Toto je veľmi častý scenár, uvedomiť si, alebo teda ja to mám nazvané problém lepkavosti, že čokoľvek ja si namodelujem, toto bude nejaká zjednodušená stolička, tu spravíme, čokoľvek ja si namodelujem v tom SketchUpe a chcem posunúť niekde dovnútra, ja to teraz rozbijem,
a posuniem si túto geometriu, že umiestním si stoličku na podlahu. A teraz chcem túto stoličku presúvať niekde inde, tak ona je spojená s touto podlahou. Už je to spolu geometria. Čiže ja keď chcem označiť len stoličku, ja ju dokážem označiť, ale už v podstate mením aj tú podlahu. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť, preto s tým súvisí bod, ku ktorému sa dostaneme neskôr, grupy alebo komponenty, čiže prvé a základné pravidlo, okrem tých úvodných, čo sme si hovorili, je, že všetko, čo vytvoríte, zatvárame do krabíc. Aj obalíme to. Povieme z kečapu, ty si samostatná krabica a pokiaľ nevstúpim do teba, neotvorím tú krabicu, tak sa správaj ako jeden celok. Nelep sa na iné geometrie, nekolešpunduj s nimi, nemeň iné geometrie. Ty si jeden samostatný celok. To je veľmi dôležité. Potom neskôr si ukážeme, ako to vytvárame a prípadne, aké máme možnosti. Keď spustíte SketchUp, tak dostanete nejaké takéto okno, alebo mali by ste vidieť nejaké takéto okno. Poďme si niečo o ňom povedať. Ináč ja sa ospravedlňujem, ale bol som mierne chorý a môže sa stať, že budem či už kašľať, alebo bude počuť na hlasovom zázname môj hlas. Čo tu máme? Máme tu Home a Learn. Learn teraz preskočíme, inak tu sa viete pozrieť na nejaké predpripravené veci a tak ďalej. A tu máte licenciu. Pokiaľ máte už licenciu, tak tu si viete skontrolovať, že či ste prihlásení alebo nie ste prihlásení. Tu vám píše, že dokedy končí, teda kedy končí licencia, ktorú máte práve aktivovanú. Ale v okne Home, teda ten domček, máte v hornej časti Create New Model a tu máte nejaké takéto okienka. To sa volá templatey alebo predpripravené šablóny toho, ako ten SketchUp otvoríte. A keď sa trošku pozrieme bližšie na to, že čo tu vlastne máme. Mám tu nejaký architectural v milimetroch. Toto dole, tie jednotky, je veľmi dôležité si uvedomiť, že aké sú. No, teraz mi spúšťa nové okno, lebo tým, že som to označil, tak som to spustil. Toto zrovna nechcem. Ja sa zapnem späť. No, ideš. Dobre. Tieto jednotky hovoria, v čom budete robiť. Máte tu možnosť milimetrov, inčov, prípadne metrov a tak ďalej. Pokiaľ by vám ani jeden z tých, ktoré tu budete mať pripravené, nevyhovoval, máte tu More Templates a tu sa vám odkliknú všetky, alebo teda ukážu všetky, ktoré máte nainštalované spolu so SketchUpom. Tieto sú preddefinované priamo s inštaláciou SketchUpu, dostanete tieto. Pri každom dole je taký krúžok biely a ukáže sa vám tam srdiečko. To srdiečko znamená, toto je môj najobľúbenejší a ten mi prosím primárne ako keby, že predvyber. Že keď dám spustiť SketchUp, tak tým srdiečkom mu poviete, že toto najčastejšie používam, ten mi rovno hoď, akože rovno mi ho označ. A bude vždy prvý v tom označení. Hej? Čiže tu mám ja to srdiečkové a tu je vždy prvý tento, ktorý používam. Vy si môžete nastaviť ten, ktorý chcete. Máte tu práca pre stolárov v milimetroch, prípadne keď ste nejaký architekt urbanistický alebo landscape, tak máte už niečo predpripravené. Vy budete asi robiť v metroch, čiže tu máte v metroch a tak ďalej. To sú templatey, ktoré sú uložené na harddisku. Čo to ten template je a ako si ho spraviť, si vieme ukázať teraz, že vy si potrebujete nastaviť za prvé, v akých jednotkách pracujete, teda Window,
model info a posledná voľba units. Tu si vyberiete nie architectural, ale decimal a dáte si v milimetroch, v inčoch, yardoch, centimetroch, metroch, v tom, čom robíte. V tom, čom sa vám najlepšie robí. Ja robím v milimetroch, tu si zadáte presnosť. Tu je veľmi dôležité na toto okienko nezabudnúť. Že keď si nastavím milimetre, tak asi nechcem ísť do nejakých 5 desatinných miest pri milimetroch, ale chcem pracovať s celými číslami. Lebo pod milimeter sa nechcem primárne dostať. Keď budete ale robiť v centimetroch, tak si tam nastavíte, dajme tomu, 2/10 miesta. Keď budete robiť v metroch, tak buď 2 alebo 3, tak ako potrebujete, ale na toto nezabudnúť, si tu nastaviť, aby sa vám nestávalo, že vaša čiara, ktorú začnete robiť, namiesto 50 mm bude mať 50,000123. Takéto číslo tam nechcete. Je veľmi dôležité uvedomiť si, že my modelujeme vždy a zásadne v reálnych číslach. Nekreslíme v mierke. Keď niekto robil výkresy na papier, tak vie, o čom rozprávam. Vždy kreslíme reálne rozmery. Keď má niečo 450 mm, tak to kreslím ako 450 mm. Čiže vždy robíme v mierke 1:1. Keď si nastavím teda tomto model info units, teda nastavím si, v akých jednotkách chcem robiť, s akou presnosťou chcem robiť, môžem si nastaviť aj pohľad, teda pohľad kamera, standard z vrchu, napríklad, že chcem sa na to pozerať z vrchu, kamera parallel projection alebo perspective projection. Perspektívne zobrazenie vidím to v perspektíve, alebo keď dám paralel, tu vidíte modrú osu, čo je Z-ová os, tak teraz ide niekde do priestoru a zbieha sa mi v strede obrazovky, lebo tak mám paralelný pohľad nastavený, teda perspektívny pohľad nastavený. Ale keď to prepnem na paralel, tak modrá osa mi zmizla, lebo ide kolmo ku mne, ako keby smerom ku vám z monitora von. A to znamená, že ja ju nevidím, lebo je to jeden bod. A teraz som čisto v 2D priestore, pozerajúc sa z hora dole. Keď chcete takýto pohľad si nastaviť, tak, že takto väčšinou začínate robiť, tak si proste ponastavujete tie veci, ktoré chcete. Prípadne si môžeme v štýloch vypnúť profile, keď nechceme profile, to vám ukážem potom, čo to robí. A teraz mám možnosť ísť do file a nedať save alebo save as, ale save as template. A to vám uloží ako váš primárne vytvorený template, teda predpripravenú šablónu na akýkoľvek váš ďalší otvorený súbor, ktorú viete použiť. Čiže keď si už raz nastavím tieto veci, jednotky, v ktorých pracujem, presnosť, teda koľko desatinných miest, prípadne uhly, po koľko sa majú chytať, aký štýl používam, pohľad, ktorým chcem začať, aj pohľad kamery, tak ja mám možnosť si to nazvať teraz test, uložíme si to, on si to uloží, prípadne tu si dám nejaký popis, že toto je testová šablóna. Dám save a tu máte zaškrtavacie okienko, že nastav mi tento template alebo túto šablónu ako môj default alebo tú srdiečkovú, tú, ktorú máte najradšej, alebo často používate, ktorú vám má vybrať pri každom otvorení SketchUpu. Keď to uložím, keby som to uložil, tak sa mi to uloží do tých mojich templateov a viem, už to mám rovno nastavené ako default, teda vždy otváram s týmito parametrami. Čo to znamená ten profile a štýly? O tom si hovoriť teraz nejdeme nejak detailne, ale profile znamená, že vidím také hrubé obrysy dookola mojej geometrie. To
to je taká hrubšia čiara. Ja vám to skúsim ukázať na nejakej geometrii. Vidíte, ako teraz vidím tu ten môj kváder, všetky čiarky sú tenké a keď zapnem profil, tak tie obrysové čiary sa stali takými hrubšími, že mi vyskočila tá geometria z obrazovky, ako keby je viac viditeľná. Takže to, že či chcete alebo nechcete a prípadne ďalšie parametre, o ktorých si teraz ale hovoriť nejdeme, všetko si viete nastaviť a uložiť si to ako template. To je vlastná šablona, vlastná predpripravená prostredie, v ktorom robíte. Predpripravené prostredie. Dobre. Vypnutie profile, save as template, čistý štart. Áno, máme, toto sme si povedali. Pri ďalšom spustení SketchUpu, keby som si tú šablónu uložil, tak ako ste videli, už ju máte predpripravenú, predvybratú a rovno dáte, že použiť túto šablónu a už máte nastavené parametre. Teraz sa dostávame k tomu, že čo je veľmi dôležitá vec a veľmi veľa ľudí ju podceňuje, je to, že treba si vždy uvedomovať, aspoň keď nemáte skúsenosť práce v 3D priestore na monitore, že má to svojské špecifika. Že vy si stále musíte uvedomovať, že ja to, čo vidím tu, naša hlava je zvyknutá z papiera, z poznámok a neviem čo, to vnímať ako 2D priestor. Že tu si začnem písať alebo kresliť čiaru, tak tá čiara bude v nejakom smere. Hej? Že je ako keby v ploche. Ale ona vôbec nemusí byť v ploche. Ja keď sa natočím v tom priestore, tak vidíte, že ja som ju síce robil v ploche, ale inom, ako sa na to pozerám. Čiže je veľmi dôležité uvedomiť si, že tu vždy robíte v 3D priestore. Práve na tú orientáciu v tom 3D priestore vám môžu slúžiť tie x-ová, teda červená os, y-ová, teda zelená os a z-ová, teda modrá os. A tie bodkované sú potom s minusovou hodnotou, že tu je môj bod 0, odtiaľ plná čiara červená je plusové x-ové a bodkovaná čiara sú minusové x-ové hodnoty. Hej. Takže viem, keď sa pozriem na tento obrázok, alebo teda túto plochu, tento model, že táto tetuška, táto pani je umiestnená v minus x, v minus y a z0. Hej. Z0 je umiestnená rovno na podlahe, ako keby. Takže takto sa viem pozrieť na ten model a toto je veľmi dôležité si uvedomovať a nezabudnúť na to. Toto je veľmi častý problém pri ľuďoch, ktorí nikdy v tom 3D priestore na 2D monitore nerobili. Lebo iné je modelovať z hliny. My vnímame ten svet, ktorý vidíme našimi očami ako 3D. Nás ani nenapadne to vidieť ako 2D, ako obrázok. My vieme, alebo teda cítime ten priestor, že toto je bližšie ku nám, toto je ďalej od nás. Ale v tej obrazovke, alebo tá obrazovka je plošná. To je 2D priestor. Lenže my v ňom máme tú hĺbku, ten 3D rozmer. A toto robí veľký problém mnohým ľuďom zvyknúť si na to, že ja keď začnem kresliť čiaru v tom 3D priestore, tak mne sa to javí ako rovina, ale to rovina vôbec nemusí byť. Že môže to byť. Ja to skúsim teraz. Mám urobiť takto. Ja ten trojuholník vidím plus minus stále rovnako, ako som ho videl, ale tento bod, teraz keď začnem nejak naťahovať, tak ten trojuholník nie je tak, ale on je stočený aj v tomto smere. Hej. Čiže ten 3D priestor tam je veľmi dôležitý. Práve na to nám slúžia tie x, y, z osy a keď niečo robím, tak SketchUp je automaticky rozumný natoľko, že ja keď začnem kresliť, alebo teda klikol som prvýkrát, kreslím čiaru, vybral som si ceruzku, kliknem raz do obrazovky. Toto je ďalšia dôležitá vec. V SketchUpe
Veľmi veľa ľudí používa SketchUp tak, ako sú naučení z iných softverov, že keď idem robiť čiaru alebo kreslím, napríklad v malovaní vo Windowse, alebo ja neviem, zoberiem štetec v niečom inom, tak kliknem, držím, ťahám a pustím. Dá sa to aj v SketchUpe, bude vám to fungovať, ale nie je to správny postup. Správny postup v SketchUpe je nepoužívať ťahanie, teda drag, sa to volá v angličtine, ale klik. Klik, raz. Ja nedržím teraz žiadne tlačítko, len hýbem myškou. A vidíte, že on prvý bod som klikol a má ho zakotvený. A teraz pri tom hýbaní myškou, ja keď sa dostanem niekde blízko smeru červenej osy, tak mi to tak preklikne tá čiara a zrazu je moja čiara, ktorú kreslím, červená. Tým mi SketchUp hovorí, teraz si rovnobežne s x-ovou osou alebo s červenou osou. To je veľmi dôležité, lebo potom sa mi nemôže stať, že ja keď chcem nakresliť nejaký pravouhlý útvar, tak sa mi nemôže stať, že ja ho nakreslím takto a on môže vyzerať z nejakého pohľadu ako pravouhlý útvar, ale pravouhlým nie je. Hej. Takže ešte raz, keď idem blízko tej osy, tak sa mi automaticky preklikne. Vidíte, že tak mi skočí tá čiara na takú červenú, ako preskočí a zrazu je červená. Teraz robím v osi X, alebo kreslím čiaru v osi X. Pokiaľ by som to chcel zamknúť, na to slúži šípka doprava. Normálne na klávesnici šípka doprava, stlačím a teraz je tá červená čiara hruba. A ja teraz môžem tú myšku moju, hej, tá ceruska, kde sa hýbe na mojej obrazovke, ja ju môžem mať úplne niekde inde. Takže ja ju môžem dať po ľavú nohu alebo ľavú nohu tetušky. Že potiaľ chcem tú čiaru. To isté sa mi stane v tom druhom smere. Hej, že ja keď idem blízko tej osy Y, teda zelenej, tak mi skočí a zrazu je moja čiara zelená. Na to slúži šípka, alebo zamknutie toho smeru, na to slúži šípka doľava. Teda stlačím šípku na klávesnici smerom doľava a teraz môžem tou myškou byť úplne niekde inde, napríklad po topánku tetušky a zase zamknem šípkou doprava, môžem byť niekde, kde chcem a mu poviem po koniec tejto čiary alebo po začiatok, hej, náš. Môžem byť tu a vidíte, že teraz mám taký krúžok alebo takú zelenú bodku tu a viem, že idem presne po tento bod. A zase zapnem šipkou doľava ten y-ový os a poviem presne potiaľ alebo potiaľ. A urobil som presný pravouhlý tvar geometrický. Hej. To isté platí zo Z potom, že keď ja idem v x-ovej a chcem ísť v z-ovej osi, teda hore smerom, tak kde je hore, keď mi to skočí na modrú. Hej, že idem niekde blízko a keď mi to skočilo na modrú, vidím, že som v modrej osi, ale zase zamknúť si to viem, keby som chcel takú istú výšku, ako má tetuška hlavu, tak si zamknem šípkou dohora. Na klávesnici šípka dohora. Teda šípka doprava x-ová os, šípka doľava y-ová os a šípka hore je z-ová os. Šípka dole neskúšajte, nič nerobiť. Teraz sa viem posunúť a povedať, chcem presne po začiatok čela tetušky. A teraz som v takej istej výške, ako je čelo tetušky. Hej? Takže takto viete zamykať tie veci. Dobre, my sme si prešli úvod, toto sme si prešli, výber šablóny, OK, nastavenie, default, trade, a toto sme preskočili. Ja som skočil niekde na zamykanie šípkami, teda tu a práca v 3D priestore. Ešte dokončíme tú prácu v 3D priestore, potom sa vrátim. Práca v 3D priestore, každému jednému vravím, že keď chcete ovládať SketchUp, je skoro nutné. Nevravím, že je to
vyslovene nutné, akože viete to robiť aj bez, ale vysostne a vysoko neodporúčam to robiť bez trojtlačítkovej myši. Trojtlačítková myš znamená, že mám ľavé tlačítko, pravé tlačítko a to kolečko, ktorým scrollujete web stránky, tak sa dá stlačiť. Aj to kolečko. A to je to stredné tlačítko. A práve tým kolečkom, keď ho stlačím, teraz som ho stlačil kolečko a hýbem myšou, tak sa v tom 3D priestore natáčam. Hej, teraz ho vidím ako 3D. Vidíte to na tom kríži, alebo teda XYZ, že sa mi mení ten pohľad. Hej, že teraz som X a Y je v jednej rovine a Z mi ide dohora a tak ďalej. Čiže ja si ho viem natáčať, ten priestor, tak, ako potrebujem. Stále držím stlačené to stredné tlačítko myšky, teda to kolečko. Stále ho držím stlačené a pridám k tomu klávesovú skratku Shift. Teraz si ten priestor posúvam. Stále držím Shift stlačený na klávesnici a ten stredné tlačítko alebo kolečko stlačené na myške. Obidvoje tieto veci. Teraz si to posúvam. A takto viete veľmi rýchlo preklikávať alebo meniť ten pohľad. Že keby som chcel ísť ku tetuške, alebo dať si tetušku do stredu, hej, že mám ju niekde tu, tak stlačím kolečko, Shift, presuniem sa. Kolečko, natočím sa. Zoom je kolečko, ale nie stlačené, ale tak, ako ste na web stránkach naučení, že scrollujem kolečkom. Hej, že točím tým kolečkom smerom od seba alebo ku sebe. A tým sa približujem alebo oddaľujem. Takže tieto tri veci, so shiftom posun, bez shiftu rotácia, kolečko, alebo teda točenie kolieska, približovanie, oddelenie. Toto sú tri veci, ktoré budete vždy a za každým používať. Moja rada, keď učím niekoho, kto začína s 3D priestorom, je, že vždy, keď začnete robiť čiaru, ale to je jedno čo, vždy, keď robíte, si dajte pauzu a potočte sa v tom priestore. Nie kvôli tomu, aby som tú čiaru overil, ale aby som zistil, či som v dobrej rovine. Potočím sa, môžem sa vrátiť späť. Idem v tomto smere, urobím čiaru, potočím sa, OK, som dobre, som. Potočím sa, OK, som dobre, potočím sa, zistím, že som OK. Na úvod to robte, keď ste ešte v 3D priestore nerobili. Nie kvôli tomu, že to nutne potrebujete robiť. Potom to vypustíte, ale kvôli tomu, aby sa čím skôr vaša hlava prepla do vnímania toho 3D priestoru na 2D obrazovke. Veľmi to pomáha. Vnímať ten 3D priestor. Keď nakreslíte čiaru, potočte sa. Zistite, ako som tou kamerou. Či ju kreslím dobre, alebo nie. Či som neuletel tou čiarou niekde mimo a tak ďalej. Takže toto je taká rada, ktorú ja robím. No a na to, aby ste vôbec mali tieto ikonky viditeľné, aby ste mohli vôbec začať robiť. Vy keď spustíte SketchUp, po prvom nainštalovaní a spustení, tam môžete mať ikony, ale nemusia vyzerať tak, ako vyzerajú u mňa. Pokiaľ by ste tento panel tam nemali, tieto bočné ikonky tu, tak kde to nájdeme? Ideme do kamera, nie kamera, View Toolbars. A tu si potrebujete nájsť názov, ktorý sa volá Large Toolset. Tu uvidíte rôzne veci. V podstate ja svojim študentom, keď ich lektorujem, tak radím všetko vypnúť, absolútne všetko, okrem Large Toolset. Tento jeden jediný panel chcem, aby mali ľudia zapnutý, lebo tu nájdú všetky tie najzákladnejšie veci a podľa tohto potom si prechádzame, vysvetľujeme každú jednu zvlášť, tú ikonku a tak ďalej. Tie ikonky sú tak dobre robené, že myslím si, že nepotrebujete nejaké zložité vysvetľovanie, pri niektorých možno áno, ale
Keď vidím ceruzku, tak viem, že robím čiaru. Keď vidím také vlnky, tak robím voľnú čiaru alebo voľnou rukou kreslenú čiaru. Keď vidím obdĺžnik, tak robím rectangle, a teda obdĺžnik, hej. Arc sú rôzne polomery, alebo teda časti kruhu a tak ďalej. Čiže tu vám to aj píše v anglických názvoch, podľa toho, akú verziu máte. Keď budete mať českú verziu nainštalovaná, tak to budete mať v češtine. Ja každému odporúčam používať anglickú, aj kvôli preddefinovaným skratkám, ktoré zatiaľ ale teraz neriešime. Teraz si to nejdeme vysvetľovať z hľadiska času, koľko idem, pol hodinku, dobre. Takže Large Toolset, ešte raz, View, Toolbars, potrebujem nájsť Large Toolset, tu je zaškrtnuté mať toto, keď ho odškrtnem, zmizne mi, keď ho zaškrtnem, je tu. Hej. Takže toto má zaškrtnuté, všetko ostatné, ja tu mám strašne veľa pluginov, vy to tam nebudete mať, ale môže sa stať, že tu budete mať nejaké ikonky, otvoriť súbor, nový súbor a tak ďalej. Všetko toto môžete mať vypnuté, lebo nájdete to v tom hornom, hej, new, alebo open, alebo save a tak ďalej. Takže ja chcem od svojich študentov, alebo teda mne sa zdá najrozumnejšie nemať tých ikon na začiatok, že 50 a potom hľadať, že ktorá to bola. Mať len tie, ktoré naozaj potrebujem, ako čo považujem za tie úplne basic, za ten základ. A to je ten Large Toolset bar. Ďalšie veci sú ten default tray, to vidíte tu, hej. To sú tie na boku panely. SketchUp funguje tak, že čokoľvek ja označím, tak mám nejaké ďalšie parametre. Cez ten default tray sa viem pozrieť na materiál, ktorý je používaný, alebo použiť nejaký materiál, vyberiem si nejaký materiál a nalejem ho na model, prípadne štýly, ktoré sme si už ukazovali v rýchlosti, hej, že kde zapnem to, ako to vidím. Nemením model, v štýloch mením len to, ako sa mi zobrazuje ten model. To sú štýly zobrazenia. Prípadne nejaké ďalšie veci. Ten default tray zasa nájdete to bude vo Windows, default tray, a tu sa vám ukáže, že čo tu mám mať zapnuté alebo vypnuté. Ja ten svoj default tray mám rozdelený. Ja mám pravý, akože nejaký panel, a ľavý. Vy keď spustíte SketchUp, tak všetko budete mať len vpravo, pokiaľ ste Windows užívateľia. Pokiaľ by bol niekto Mac užívateľ, tak na Macu to funguje tak, že nič nemáte napravo, všetko sú plávajúce okná. Hej. Takže viem to mať len ako okienko, ďalšie okienko, teda okienko materiálov, okienko štýlov a tak ďalej. Tak to funguje na Macoch. Nájdete to Windows, Default Tray a tu si zapínate, čo tam mám vidieť a čo tam nemám vidieť. Vidíte, že môj Default Tray, to je ten, čo je napravo, má zobrazené materiály, to sú tu, potom tam mám štýly, environments, shadow, fog, match a tak ďalej. A to sú všetky tie záložky, ktoré tu vidím. Nech si rozkliknem hoc ktorú, tak sa nachádza tu. Ale ja tu mám rozdelené aj na ten left tray a tu mám zasa entity info, komponent, tagy a scény. Hej, že to sú entity info, komponenty, tagy a scény. Hej, že tu sú tie ďalšie okienka. Toto je dôležité si zapnúť. Minimálne, čo každému jednému radím, je mať zapnuté, alebo teda zobrazené entity info. To je vec, kde uvidím základné parametre o tom, čo mám práve označené. Označil som našu tetušku a vidím, že je to komponent. Nachádza sa jeden v celom modeli, tak má pridelený bez tagu, untag. Volá sa to SREE, tak to je názov SRI, a prípadne nejaké ďalšie parametre, pokiaľ by som mal definované, ako cena, URL a tak ďalej. Čiže tu vidím nejaké základné veci. Ja keď tam dám čiaru a označím si čiaru,
tak môj entity info sa zmení. Je to edge, teda čiara, tak je untakt, nepridelený, dĺžka čiary je 1,143 mm, keďže mám nastavené units na milimetre, zobrazuje mi to v milimetroch. Keby som mal nastavené na metre, tak mi zobrazuje cca 1 meter. Hej. 1143 mm, keď to pretnem na centimetre, budem mať cca, tá vlnka znamená, že je to približne, že niečo za tým je. Keďže mám nastavené na 0, teda bez desatiných, tak mi nezobrazuje tie desatiny a tou vlnkou znázorní, že niekde okolo 114 000. Keby som mu tam zapol, že na dvoje, tak vidíte, že mám 114,30. Hej. Takže ja si to pretnem späť na tie milimetre bez desatiných a mám zobrazené čo. Takto vám to ukáže o všetkom, čo označíte. Pokiaľ by som mal plochu označenú, ukáže mi, že mám označenú plochu, tá plocha má 1,19 m štvorcového, celkovú plochu a tak ďalej a tak ďalej. Tým sme si povedali o tej Large Toolset Default Tray nastavenie panelov. Vypnutie Profile Save as Template, to sme si povedali. Poďme na to presné zadávanie. Keďže už som vám povedal, že v SketchUpe vždy robíme v mierke 1:1, tak potrebujem vedieť, ako mám nakresliť vzdialenosť alebo čiaru dlhú 1 meter. Ja keď začnem kresliť čiaru, klik a posúvam ju. Zamknem si napríklad x-ový smer, tak tu dole length by sa vám mal ukázať nejaký údaj číselný. Takže teraz tam mám 3349 mm vlnka, čiže niekde okolo 3349 mm si. A ja síce môžem sa nastavovať pracne, že niekde ku tisícke a hľadať ju, aby som ju ani neprekročil, ani nepodliezol. Najbližšie, čo som viem dostať, je 1002, alebo teraz som 999, aj to s vlnkou. To je ten absolútne zlý spôsob. Hej, že vy nemáte hľadať myškou, koľko je tá tisícka, ale ja keď si zamknem smer a napíšem 1, 0, 0, 0, normálne na numerickej klávesnici vašej, som začal ťukať klávesy jednotku, nulku, nulku, nulku a dám Enter, tak moja čiara v Edges má presne 1000 mm, ale že presne. Presne na všetky desatinné miesta. Má presne 1000 mm. Takto pomocou tej numerickej klávesnici vy viete zadávať tie veci, ktoré potrebujete. Čiže keby som chcel obdĺžnik 1000 na 500 v tomto smere, zamknem si tú y os, teda šipkou doľava, napíšem 500 Enter, potom si zamknem červenú os 1000 Enter, potom si zamknem zelenú os a poviem mu, keď som tu nastavený, keby som teraz napísal 500, ja to urobím, tak v tomto smere mi to urobí. Hej. Čiže máte dve možnosti. Buď ste nastavení v tomto smere a zadám minus 500, teda choď mi 500, ale opačným smerom, ako mám nastavenú teraz os, a uzavrie mi pekne plochu, mám vytvorenú 1000 na 500. Môžeme si to skontrolovať. 1000 na 500. Dobre? Takto modelujete presne, alebo teda robíte presne. Takže používajte numerickú klávesnicu na zadávanie presných rozmerov. Keby som tento kvádrik chcel vytiahnuť do priestoru, nejdem teraz vysvetľovať tie ikonky, použijeme nejaký push pull, to je táto ikonka, a vyťahujem ho do priestoru a chcem, aby bol presne v takej výške, ako je 1500 mm. Enter.
A keď si teraz, teda zadal som 1, 5, 0, 0, dal som Enter a keď teraz zistím rozmer, viem, že táto výška toho kvádra môjho je presne 1500 mm. Dobre? Keď to mám takto urobené a ja si to uzavriem do skupiny, dostávame sa k tomu ďalšiemu, grupa versus komponent. Kedy a prečo? Už som vám vravel, že pri SketchUpe je veľmi dôležité uvedomiť si, že keď robím nejakú geometriu, keď ju kreslím, tak on nevie, že či to spolu súvisí alebo nie. Čiže všetky také logické celky, ktoré spolu súvisia, si potrebujeme uzavrieť. A ako si ich uzavrieť? Urobil som si nejaký kvádik a chcem si ho uzavrieť do krabice. Zaobaliť a povedať mu, ty si jeden samostatný prvok. Ako to spraviť? Označím si všetko, čo som urobil, alebo si trojklikom 1, 2, 3 označím všetko, čo som urobil, ale teda čo je naviazané na seba. Nejdem teraz vysvetľovať, aké sú spôsoby select, lebo len tam máme 6 rôznych možností, ale označím si to, čo som práve urobil, to, čo ste zvyknutí, že stlačím, držím tlačítko, potiahnem, pustím. Označil som si to. Kliknem pravým a vyberiem Make Group. Uzavri mi to do skupiny. V českej verzii je to, myslím, vytvoř skupinu, alebo tak nejak to je. Make Group. Pardon. Ako náhle som to uzavrel do skupiny, tak teraz tento prvok stačí raz na ňo kliknúť a je celý označený. Všetky tie čiarky, plochy sú označené. Vidíte, že tu mám takú čiarkovanú obrubu dookola. Hej. Keď sa potočím v priestore, je to ako keby v krabici tejto čiarkovanej uzavreté. A hovorí mi to, že to, čo je vnútri, je samostatná geometria. A ja keď teraz urobím nejakú novú geometriu a zase si ju označím, vytvorím ako grupu, tak tieto krabice sú navzájom nezávislé. Čiže ja viem zobrať túto krabicu a presunúť ju niekde tu, alebo tietuške k nohám. Pokiaľ by som to tak nemal, ja to teraz rozbijem a chcem zobrať túto geometriu a chcel by som ju presunúť niekde, tak vidíte, že tu už sa mi začína robiť neplecha. A teraz, keby som ju začal presúvať, tak zrazu zistím, že už sa mi to úplne rozbilo a začína sa mi to všelijako naťahovať, deformovať tú moju pôvodnú geometriu, lebo je to zlepené k sebe. Takže teraz už je to zlepené, a ešte keby som dal takýto nejaký stav a teraz to začal nejak naťahovať, tak už je to že úplne zle. Hej. Takže toto sú také veci, ktoré vidíte, že teraz sa mi to úplne rozpadlo. Toto sú veci, ktoré je veľmi dôležité uvedomiť si na začiatok a prečo zatvárame do skupín. Teraz je to samostatná krabica, aj toto je samostatná krabica. Teraz, ja keď to vložím niekde do prvku, hej, tak nič mi nebráni to zase vybrať z toho prvku, prípadne priložiť k na túto hranu, alebo do stredu, alebo kde chcem. Hej. Sú to samostatné geometrie, ktoré viem nezávisle od seba manipulovať s nimi. Posúvať, presúvať, zväčšovať, zmenšovať, naťahovať a tak ďalej. Pokiaľ by to bolo v jednej, tak sa mi začína rozbíjať. Sú zlepené tie geometrie a začína sa mi rozbíjať tá geometria. Takže toto je veľmi častá chyba. Dobre. Tým sme si prešli izoláciu. Povedali sme si niečo o grupách. Čo ak vytvorím z tohto, ale nedám group,
ale dám komponent. Nazvem si ho. Má názov box. Uvidíte, keď som si označil, teda mám označený ten komponent, tu mi svieti, že je to solid komponent, teda jeden komponent. V modeli sa nachádza raz a volá sa box. Toto, na rozdiel od toho, je grupa, teda skupina, a nemá žiaden názov. Aj toto je skupina a nemá žiaden názov. Keďže je toto komponent a má nejaký názov, tento názov je preňho, akože už sme mu priradili meno. Už sme ho nazvali. A vždy v celom mojom modeli sa bude volať rovnako. Takže ja keď vytvorím jeho kópiu, toto sa volá box, aj toto sa volá box. Mám dvoch rovnakých boxov, hej, u seba. Keď začnem meniť, tu mám skupinu, aj toto je skupina, nemá žiaden názov, nemá žiaden identifikátor, proste je to nejaká skupina. Ja keď túto skupinu začnem meniť, ja to urobím teraz inak. Tieto veci ja si rozbijem, tohto spravím skupinu, aj z tohto spravím skupinu. Toto je skupina, toto je komponent. Hej, teda, toto sú skupiny, toto sú komponenty. Keď začnem meniť skupinu, zmenil som jednu skupinu, ale táto skupina zostala svojská, nehovoriac o komponentoch. Ale pozrime sa, čo sa stane, keď začne meniť komponent. Toto sa volá box, aj toto je len kopia toho, hej, tejto krabice. Teda ako naklonoval som ju viackrát v modeli. A tých viackrát neznamená len dvakrát, ale kľudne tam vie byť krát 5. Hej. Mám ich viackrát v modeli. A začnem meniť túto skupinu. Vidíte, čo sa mi deje s tými ostatnými skupinami? Že automaticky sa mi prispôsobia všetky skupiny podľa toho, ako upravujem jednu. Čiže všetky tieto skupiny sa volajú box a keď kliknem na jednu, tak vidíte tu, že nachádza sa 7 krát v modeli. Tento jeden komponent, jedna geometria sa 7 krát nachádza na 7 rôznych miestach. To je rozdiel medzi skupinou a komponentou. Teda grupa versus komponenta. Keď niečo robím, čo sa bude v mojom modeli nachádzať len raz, robím z toho grupu. Keď robím niečo, čo potrebujem nazvať, alebo sa nachádza v modeli viackrát ten istý prvok, tak to urobím ako komponentu. Lebo jednou úpravou mením všetky. Takže máme toto povedané teraz. Čo viem robiť? Viem kombinovať. Koľko mám? 50 minút, ešte 10 minút. Viem kombinovať. Teda všetky tieto komponenty si ja uzavriem do skupiny. Make group. A z týchto dvoch group si spravím ďalšiu grupu. A tieto dvoje si zavriem do ďalšej grupy. Na to, aby som sa v tom vyznal, lebo teraz si viem povedať, že toto mi zavrí do ďalšej grupy, tieto všetky mi zavrí do ďalšej grupy a dajme tomu, panačika necháme vonku. Na to slúži outliner, veľmi narýchlo. Vidím, že mám tetušku, ktorá sa volá Srí. Tieto 4 také kocočky, štvorčeky znamenajú, že je to komponent. Plný jeden štvorček znamená, že je to grupa. Potom mám jednu hlavnú grupu, to je táto. V rámci nej mám ďalšiu grupu, to je táto, a ďalšiu grupu, a to je táto.
A v rámci tejto skupiny mám ďalšiu grupu, to je táto, a ďalšiu grupu, to je táto. A v rámci tejto skupiny mám 7-krát box komponent a v rámci tejto skupiny mám 2-krát grupu. Jednu a druhú. Tento nástroj, taká stromová štruktúra, vám povie, čo kde máte, v čom, v jakej úrovni a tak ďalej. Takže toto je dobre vedieť, aj keď na začiatok si myslím, že najprv sa potrebujete naučiť zatvárať to a potom si robiť v tej hierarchii poriadok. Hej, že teraz sa potrebujete naučiť vytvoriť niečo, zavrieť to. Vytvoriť niečo iné, zavrieť to. A potom, keď toto zvládnete, môžete prejsť do toho organizovania si modelu, teda čo, v čom, ako hlboko a tak ďalej. To je štruktúra, hierarchia, live modelovanie. Môžeme si na rýchlo ukázať nejaký stôl, alebo čo tam máme? Materiál orientácia plôch. Ešte som chcel povedať, v SketchUpe je veľmi dôležité si uvedomiť to, čo sme povedali, že keďže je SketchUp nie solid, teda nie hmotové riešenie, ale modelujem na základe hrán a plôch, tak každá plocha má tzv. Rubovú stranu alebo front face, teda tú prednú stranu, a back face. Hej. To je tá druhá strana. Alebo rub a líc po slovensky, že toto je rub a toto je líc. A vám sa môže stať, že budete mať, všetko by ste mali mať vždy front faceom ku vám. Hej, teda to, čo je smerom von z jednej animovanej rozprávky, že do vonku, tak by malo byť ten front face. V mojom prípade, v mojich štýloch, a verím tomu, že aj vo vašich, keď nebudete meniť, je ten front face znázornený bielou farbou. A back face, teda ten líc, je znázornený takou šedavou modrou farbou. Hej? Ja si viem tieto farby meniť. Ja mu teraz poviem, že vieš čo, chcem, aby si bol zelená farba, predná a červená farba zadná. Teraz vidím, že tie všetky, ktoré sú zelené, to je len spôsob zobrazenia. To sme si vraveli. Štýly je len spôsob zobrazenia. Všetko, čo je zelené, je tou prednou stranou ku mne obrátené. Všetko, čo mám červené, je tou druhou stranou. Je ako keby ten líc ukázaný. Či rub, neviem teraz, ktorý je ktorý, ale ten backface, aj tá zadná strana je zobrazená. Toto je veľmi dôležité, lebo potom vám to môže neskôr, v neskorších fázach robiť problém, či už v rendroch, alebo v nejakých hmotách. On proste nevie, keď to mám takto a on nevie, že tvorí to jeden celok, alebo netvorí, teraz je to separátna plocha, alebo je inak orientovaná, proste môže to robiť neskôr nejaké problémy. Takže je dobré mať alebo teda pozerať na to, aby som mal všetko tými front face stranami ku mne. Na to slúži ten reverse face, teda obráť mi stranu. Hej, že obráť rub za líc a opačne. Dobre, tým sme si prešli ten orientácia. No a teraz môžeme si skúsiť niečo namodelovať. Mám tu tetušku, či nie? Ani neviem. Ale poďme si skúsiť urobiť veľmi narýchlo. 5 minút mám. Že ako robiť nejaký... Ja budem používať klavesové skratky. Tie klavesové skratky teraz nejdem vysvetľovať, ale budem používať nejaké funkcie a dole budem zadávať rozmery. Hej, alebo teda tu uvidíte rozmery. Ja ich nebudem zadávať dole. Vy nepotrebujete kliknúť tu, aby ste ich zadali. Ja len začnem robiť a napíšem. Stôl chcem mať 800 na 1200. Teraz mám 800 na 1200. To je môj vrchná doska. Dám si tam
Hrubku dosky budem mať 20. Označím, zavriem do grupy. Dosku budem mať len jednu. Presuniem si na výšku 680. Taká bude výška môjho stola. Teraz chcem robiť nôžky stola. Začnem kresliť odtiaľ. Moja nožka bude mať 50 na 50. Vysuniem ju po dosku stola. Počkajte chvíľočku. Po dosku stola. Označím si dosku stola. Označím si ju celú, buď takto, alebo trojklikom. Klik pravým, vytvorím si komponentu. Nie grupu teraz, ale komponentu. Ja nechám to tak. Nazvem to noha stola. Túto nohu stola si potrebujem cez nejakú inú funkciu dať na druhú stranu. Tieto obidvoje zase cez inú funkciu dať na, kde je stred? Tu. Na túto stranu. OK. Teraz chcem, aby tie nohy stola neboli hneď pri kraji, ale aby boli zasadené dovnútra. Dajme tomu o 30. Vyberiem si jednu nožku stola. Keďže je to komponent, ktorý sa nachádza v modeli 4x, všetky jeho úpravy dvojklikom sa dostanem do krabice, označím si všetko a poviem mu. Odtiaľ posuň v tejto osi 30 a v tejto osi 30. Všetky nožky stola sú posunuté o 30 od kraja. Teraz mu poviem, túto nožku stola, chcem tieto čiarky nakopírovať tu, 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 tu. A poviem mu, ty, alebo takto, označím si tieto pásiky a cez nejakú funkciu ich zväčším. Všade, kde som to urobil, sú urobené. Hej. Keďže je to komponenta. Keby to bola grupa, musím to robiť 4-krát. Na každej jednej nožke zvlášť. Tu by som sa rozhodol, že chcem menšiu. Cez funkciu scale. Mám to pekne zúžené. A takto ďalej. Dobre? OK, myslím, že 59 akurát. Maťka, ja som skončil s tými základmi. Dávam priestor za prvé ľuďom. Za druhé, keď som na niečo zabudol, čo by vás zaujímalo, kľudne sa pýtajte. Teraz máte priestor vy. Tak, Máme nejaké otázky ja doteraz? som otázky priebežne sledovala aj Áno. odpisovala. Mhm. Takže si myslím, že toto máme. Bola tam otázka, že či bude záznam z tohto školenia. Áno, bude. Budeme ho mať na YouTube. Budem posielať aj info. Aký je rozdiel medzi free verziou a platenou verziou? Tam je dosť veľký, teda podľa mňa. Už len v tom, že tá free verzia je iba online v prehliadači a platená verzia je aj ako pre pracovnú plochu. Hej, No, to je ten základný rozdiel. Áno. Ďalší veľký rozdiel je, že vo free verzii nemáte možnosť exportovať veci do layoutu, nemáte možnosť, alebo máte obmedzenú možnosť importovania a exportovania všeobecne, teda len formát, ktorý urobíte, vám zostáva v SketchUpe, ale neviete z neho spraviť napríklad PDF alebo DXF a tak ďalej. To je druhá veľmi podstatná vec. No a nehovoriac o tom, že vo free verzii žiadne pluginy nemôžete mať. Žiadne. Ani tie základné od SketchUpu. A v tom to je velikánsky rozdiel. Vidíte, koľko tých pluginov používam ja a verím, že aj vy časom budete, keby ste sa naučili. A takže tak, dobre. Ďalšia otázka je, že keď potrebuješ importovať OBS súbor, či na to potrebuješ plugin?
Nie. Potrebujete tú kúpenú verziu. Vo free verzii myslím, neviem teraz Nie je naisto, tam obeje. ale v platenej verzii máte importovanie a máte tu všetky tieto formáty, ktoré vidíte. A medzi nimi je aj obej. Hej. Takže tak. Ďalšie otázky, Maťka? Zatiaľ nie. Zatiaľ nemáme. Kľudne Dobre. sa aj prihláste alebo napíšte. Pozerám, čo tam ešte bolo. Nič také konkrétnejšie. Vo free Ja... verzii, No, hovor. že free verziu ja beriem presne tak, že keď ste niekde na dovolenke, svoj počítač domáci máte niekde, hej? A na tej dovolenke sadnem do nejakej internetovej kafe, alebo mám nejaký notebook, alebo niečo, viem sa prihlásiť cez webové rozhranie a urobiť tam, čo potrebujem. Druhá vec, ktorú ja poviem, že free verzia má zmysel, je vyslovene hobby, jeden projektík za rok. Hej? Ani nie, že projektík, ale potrebujem si nakresliť nejakú skrinku alebo niečo, tak nepotrebujem celú licenciu na SketchUp, ale len tú jednu skrinku za jeden rok si potrebujem niekde manželke ukázať, že takto si to predstavujem, alebo manželka manželovi, že takto chcem, aby si mi to urobil. No tak tam poviem, že má význam. Inak si Tu dovolím ťa, tvrdiť, že tá free verzia vás bude obmedzovať. V tu ťa skutočnej robote trošku, tu ťa trošku opravím, prepač. Ak už niekto verziu teda má, teda tú licenciu kúpenú, tak v nej má aj mm, web webové rozhranie. verziu, No veď, ale to ktorá je tá nie je free. obmedzená tak ako free verzia, hej? Čiže No je, lebo je cez web. Ako nemáš áno, tam no import, export, nie sú nemáš tam tam tie pluginy, pluginy, áno. tak. Hej, že keď, Uh, Čo som ale ešte, prepač, k tomu chcela povedať, vlastne k tej platenej verzii je aj Trimble Connect, čo je cloudové úložisko a vlastne tam si viete ukladať tie projekty a otvárať si ich potom kdekoľvek, či už v tej web verzii alebo na iPade, máte tam aj licenciu pre iPad, čiže vlastne všetky projekty viete mať na jednom mieste a kedykoľvek sa k ním dostať. Hej? Čiže licencia je viazaná na e-mail a heslo, kde sa prihlásite, tak tam pracujete. Či je to aplikácia, alebo web, alebo iPad. tak. Inak, Ešte... No, hovor? že toto je pre mňa taká vec, že SketchUp má cenovú politiku nastavenú podľa mňa veľmi rozumne. Naozaj veľmi rozumne. Keď si zoberiete nejaké iné softvery, tak za trojnásobok, päťnásobok dostanete podobné funkcie, možno niekde viac, niečo menej, niečo väčšiu voľnosť, niečo menšiu, ale SketchUp naozaj nie je nejaká velikánska položka, keď zoberiete tú základnú verziu a máte plnohodnotný systém, ktorý dokáže robiť všetky tieto veci. Pokiaľ sa bavíme o tom, že to chcete používať na prácu, nevidím dôvod, prečo by som mal akože fungovať cez free verziu. Keď, a neverím, že vaša práca bude zasa tak málo zarábajúca. Koľko teraz Maťka stojí? Niekde okolo 500 eur? Licencia ročná? 379 bez dane, 450 s daňou. 450. No, čiže tak, ako som povedal, že za rok to musí na seba zarobiť. Ako, neviem, čo robíte a čomu sa venujete, ale proste to nie je taká položka. Jasné, keby ten SketchUp stal 3000 eur, ako napríklad Revit alebo niečo iné, tak áno, poviem, že to už si musí na seba zarobiť. Hej? Že tam už potrebujem mať veľké zákazky, veľa zákaziek, aby to na seba zarobilo. Ale SketchUp je cenovou politikou naozaj veľmi rozumne nastavený, takže za mňa ja nevidím dôvod, prečo by ste Máme, mali na prácu používať free verziu. máme tu ďalšie otázky, že či bude ešte nejaký webinár k skrátkam a iné začiatočnícke témy. Pošlem vám vlastne odkaz na náš YouTube,
Myslím si, že tam máme aj začiatočnícke témy, aj pokročilé témy ešte spracované. Čiže viete si to pozrieť ešte tam. Uh, Môžeme niečo ešte vymyslieť pre začiatočníkov, určite len neviem kedy. Uh, YouTube, keď pôjdete na YouTube, tak si dajte sketchup.sk. Však SketchUp Pro SK. pro.sk. SketchUp.sk. Mhm. A tam vlastne, keď sme robili nejaké Tu live, máte všetky tak možné a tu máte záznamy a liveka, nie? Či tu sú Mhm. liveka. Hej, tu sú liveka. Prípadne na mojej stránke Mikuláš Pavlov, keď si nájdete. Hej. Dobre. Takže tu si nájdete rôzne videá, tu máte 14 videí v tých livekách o rôznych témach, viete sa pozrieť. Prípadne Academy, jak ste vy? SketchUp Academy. Ja to dám takto, SketchUp kurzy rovno, cez sketchup.sk, online kurzy, nehodilo ma? Academy? Či Academy.eu. Ešte je tu otázka. Áno. Začala som s free verziou, potrebovala som rýchlo nakresliť pár pôdorycov. Neskôr by som chcela vytvoriť lepšie návrhy aj s vizualizáciami. Kúpim si platenú verziu. Ako sa naučím systematicky postupne SketchUp? Sú nejaké webináry? Ďakujem. No, práve cez to SketchUp Academy je jedna možnosť, je to ale platená možnosť. Ale ja si myslím, že tých videí na tom YouTube máme dosť, teda na to, aby ste sa to vedeli naučiť teda aj po... Tie základy, my sa snažíme tie liveka v tej sekcii Live SketchUp, teda v SketchUp.sk, alebo už u mňa nájdete tiež videá vyslovene o SketchUpe. Máte rôzne témy, čiže taký všeobecný prehľad si myslím, že dostanete o tom, čo Ako ten SketchUp je. za- Záleží, že či to chcete nejak si robiť akoby svoj prieskum a pozerať si tie videá na YouTube. Na tom SketchUp Academy je to vlastne nástroj po nástroji rozdelené a vysvetlené, že ktorý nástroj ako funguje. Plus sú tam aj záznamy z nejakých online školení, kde sú ako celé témy poňaté, takže dá sa to aj tam. Je to na vás, ale sú aj free, teda dostupné veci, alebo aj platené. To už je potom na vás, ako sa rozhodnete. Ja Plus, teraz nechcem ísť do SketchUp Academy, aby som teda neukázal platený obsah, nie. ale Ale tam videjko za pre, videjkom, kde je rozoberané od áno. základu, od prvého spustenia, cez prvú čiaru, cez nastavenie, všetky takéto veci máte v nejakých kratších videjkách vysvetľované, čo a ako robím. Ešte som chcela k tomu, že vlastne teraz, keď si kúpite licenciu, tak k tomu dávame aj taký manuál, kde sú vlastne tie klávesové skratky a ktorý nástroj čo robí, také zhrnutie, ku ktorému sa viete vlastne dostať rýchlo. Čiže to, čo ukazoval aj Mikuláš vlastne, že ja neviem, ako skupinu vytvoriť, alebo tie dvojkliky, trojkliky, tak to tam všetko je tiež vysvetlené. Je tu potom ešte otázka, že či existuje plugin na otvorenie súboru vytvoreného vo vyššej verzii SketchUpu. A ja viem o tom, že niekedy bol, ale myslím, že už nie je. Teda nenašla som. Ty si ako na tom? Našiel si, alebo... Tu máte taký krátučký PDF, jednu stránku, cheat sheet to volám, alebo teda viete to nájsť na Buy Me a Coffee. Ten cheat sheet, ja vám to hodím do chatu. A to sú vysvetlené tie jednotlivé ikonky z toho Large Tool Set baru, ktorý sme si dneska ukazovali, teda kde sa zapína, a vysvetlené aj nejaké klávesové skratky. Takže ja vám to tam hodím do chatu. Ešte raz, Maťka, otázku, prepač mi. Plugin na otvorenie projektu z vyššej verzii v nižšej verzii. Existuje, áno, existuje. A vieš, ako sa volá? Lebo ja som akože niečo sme mali, nejaký plugin a potom viem, že už nebol dostupný. SketchUp.
version, neviem, môžeme sa potom pozrieť. Jak to tu napíšem? Ja tie Q&A, ja tu nemám možnosť písať. Mm-mm. Vieš čo, pošli mne odkaz a ja to pošlem do mailu potom všetkým ešte. A takto v čete to neuvidia? Nie som si istá. Skús. Neviem teraz. No, ty to v čete minimálne vidíš, takže ten odkaz Áno, áno, máš ja a, to vidím. a tak, dobre. Plugin na export z vyššej do nižšej? Z vyššej do Áno, nižšej, tak? áno. Viete, čo bol? No, neviem, či ešte je. Každopádne nie je legitimizovaný, či jak to povedať, legálne. Pretože, čo ja som odhlásený? Počkaj teraz. Jak to, že som odhlásený? Inak toto je ďalšia vec, prečo je dobré to mať takto. Malo prihlásiť, OK. Prihlásený, no a teraz SketchUp version. Save version. Toto slúži na nahratie do nižšej verzie. Hej. Teda vyberiem si, v akej verzii to chcem nahrávať a v takej verzii to nahrám. Čiže v 26 to otvoríte a uložím si to, alebo neviem čom, v 25 a uložím si to do verzie 7 napríklad. Takže dá sa to takto robiť. Dobre? Máme Dobre. nejaké... Ďalšia otázka. Na naučenie manipulácie stačí free verzia? Určite áno. Akože keď si to chcete skúšať iba, že ako funguje ten program a naučiť sa tie základné veci, tak si myslím, že tá free verzia je dobrý začiatok. Súhlasím. Ešte jedna vec, že keď by ste vytvárali konto na free verziu, tak už je na vás, lebo keď vytvoríte konto na free verziu na nejaký vymyslený e-mail alebo dočasný e-mail, tak to konto na Trimble už máte. A keby ste sa neskôr rozhodli, že prejdete na platenú a použijete svoj reálny e-mail, tak o všetku tú robotu, ktorú máte pod iným kontom, prídete. A takto, čiže je už na vás, že či použijete ten svoj reálny účet, nejaký e-mailovú adresu, a potom tú robotu viete preklopiť do tej platenej verzie alebo pro verzie, viete si to preniesť, čiže vyskúšam si na, na tú naučenie sa alebo teda tú pôvodnú úvodnú fázu tú free verziu, ale zistím, že áno, dobre sa mi v tom robí a chcem všetky tie veci, ktoré som už začala robiť, preklopiť a používať niekde inde, tak nemusím to robiť odznova, ale keď to máte pod jednou e-mailovou adresou, tak v podstate to máte prenesené ku vám. Dobre, potom je tu, že či si vieme stiahnuť do free verzie 3D modely z internetu. No funguje tam 3D Warehouse, čo je vlastne taká celosvetová knižnica tých 3D modelov. To je zdarma. Čo sa týka nejakých iných modelov z iných stránok, záleží v akom sú formáte, no. Že či si ich tam viete naimportovať alebo nie. Tu je to obmedzenie toho importu. Nie som si úplne istá, že ktoré všetky formáty sú v tej free verzii, takže podľa toho záleží, aký máte formát a viete si ho tam naimportovať. Alebo teda 3D Warehouse. Správne? Či ešte by si doplnil? Ja nič nemám čo doplniť. 3D Warehouse akurát je vec, ktorú podporuje, alebo teda spravuje Trimble, teda ten, čo má aj SketchUp na starosti. Áno. Takže preto 3D Warehouse, to je ich nejaké servere, kde zhromažďujú nejaké 3D modely a dávajú tam modely aj užívateľia, teda aj vy ako platení
užívateľ alebo neplatený, tam viete nahrať nejaké veci a zdieľať s celým svetom. No a potom máte v pláne aj niečo aj pre pokročilých? Áno, robievame teda aj live pre pokročilých, prípadne aj na tom SketchUp Academy sú rozobraté aj pokročilé témy. Prípadne, ak máte nejaké konkrétne otázky, problémy, tak si viete dohodnúť aj nejaký individuálny kurz s Mikulášom. Čiže viete sa tam pozrieť na nejaký konkrétny problém alebo zadanie, ktoré máte. Veľa, naozaj dosť toho máme na tom YouTube. Za seba odporúčam určite pozrieť novinky vo verzii 2026, lebo tá verzia 2026 ponúka už aj nejaké možnosti šerovania práce alebo vizualizácie pomocou umelej inteligencie. A tie možnosti, ktoré má tá Pro verzia, už sú naozaj podľa mňa zaujímavé. Pošlem vám to teda do toho mailiku, že ktoré tie videá sú podľa nás také zaujímavé na tom YouTube a oplatí sa ich pozrieť. Tie liveka sú rovnakou formou vlastne ako toto, ako tento webinár bol. Tak, za mňa. Dobre, Maťka. Ďakujem. Kľudne Myslím, ešte, že môžeš dať zastaviť nahrávanie, áno. ale ešte necháme chvíľku zapnuté, keď máte nejaké otázky, kde nechcete, aby boli rozoberané na zázname, tak kľudne sa viete pýtať aj potom. Dobre, takže ja vám ďakujem zatiaľ A ja a ďakujem za pínam pozornosť. to nahrávanie.